Som správne, autoškola? Meno? Tak môžem, hej? No meno mi povedz. Počkaj. No, poď, máš jazdu. Môžem? Prvá jazda. Zdravím. Zdravím. Ahojte. Prvá jazda, čo? Tak. Áno, prvá jazda. Tak môžeme začať? Môžeme začať, čo teda? Ako to funguje? To je volant, že? No. Prečo je tak ťažko? Neviem, že už je to teraz ťažké. No prečo? Nič, pusti volant, pusti. No tak, čo spravíš teraz, ak si sadol do auta, ideme niekde preč? Nemám teóriu. No ideme preč, ideme na kúpele, ale tak teraz môžem štartovať, hej? Ako vieš, že ideme na kúpele? Ideme tam, kam poviem ja. A ja potrebujem ísť do Kauflandu na rušky, takže ideme. Aha, dobre. Takže naštartujeme si auto. Takže nie. Čo si zabudol? Papiere skontrolovať. Aké papiere? Ja mám. Ty nemáš No ako papiere? občiansky preukaz pre Boha, Dobre, no. Tak? No. Pas? Koho? Pas? Jaký pás do piče? Hovor po slovensky, Štránek, ne? Dobre, odkiaľ si chodíš? Ja som z Bardejova. Dobre, no, pas. Teraz nadzíkáme to? No, ten motor? si. Štartovať. To máte inak docigané auto. To je nové auto. Jak nové? No. Ale počkaj, už to ide ľahšie. Simmergerchan. Dobre. Pardon. Čo tu hrať? Nie. No, takže teraz si vycúvaš, hej? Ale vidím však asi svetlo, či? Či svetlo? Svetlo zapni si, no, ale to je stierač. Kurva, tak ho vypni, nie? Pačkami sa svetlo nezapína. Aha, dobre. Kde sa zapína svetlo? To je smerovka. Ukáž mi, kde sa zapína svetlo. No, ukáž mi, kde sa zapína svetlo. Počkaj, tuto je. Že toto je 0, toto sú vystražné. Aké A výstražné? tuto svieti dole. A tuto vyhrievané svetla. Vy máte vyhrievané svetla na Fabii? Zapni svetla. Asi. Dobre. No. Teraz si zaradíme do jednotky. Či do R-ka, pardon. Lebo ideme vycúvať. Čo robíš? To je čo? No, Si pána, to je rádny kolik. Ručnú dolu. A? Utekáme. Na brzdu. Spoj. Uberaj. Ja sa mám dívať, veď ja Dobre, nevidím nič. čo máš tu na spätné zrkadlo? No. Teraz Dáme vycúvali. do jednotky. Kde to už ten volant zas? Do jednotky. Čo robíš? Jaká dvojka? Čo robíš? Do jednotky. Aha. 1. Dobre. Pomaly sa rozbehni. A ideme opravený. Pomaly hovorím! Pre Krista. Pomaly. Ja viem, že je to tvoja prvá jazda, stres a tak, ale ako... Dobre. Ja mám doma ženu, 4 deti. A vám sa na to trenazery to bolo iné. Teplý. No. Teraz keď si trošičku pridám toho plynu... Tak by sa nič nemalo stať, ak nemáš nohu. A púšťať spojku. Áno, no to... Pomaly púšťať spojku, takisto pomaly pridávať plyn. Aha. Poprosím ťa, hej? No, môžeš trochu viacej zase pridať, hej? Nemusíš sa toho... No, dobre, dobre. Dobre, do dvojky. 2? Hej, 2. No, poď pomaly, poď, nechám, neboj sa, ideme rovno. Poď rovno. Tu vedľa plynu. Pána Mária, Ježiše. Robu, ja som to nagumoval na cestu. Cítiš tie gumy? No fuj. Dobre, ukľudni sa, daj si chvíľu pauzu. To som ešte nevidel, aby sa zgrcal hneď takto. Po prvej jazde. Bože, to je nejaký adept toto. Ja musím toto skončiť, to nemá zmysel. Pre Boha živého. Poď už nazad. Prosím? Nastup a pokračujeme v jazde.
Ja som musel trošku... Hej, chápem. Hej. Vypustiť to. Ja musím tiež, ale vieš, ako je to moja robota. To je štránek, hej? Štránek, presne tak. Ručnú dolu. Pekne. No už ideme. Či to nepotrebuje plyn? Do jednotky. Bože môj, Pane Bože. Ježiši Kriste, Ježiši, ja idem! Tu je na značku. Tu dáš prednosť v jazde, hej? Komu? Brzdi! Spomer! Sorry! Ježišmária, Pane Bože. Narovnaj sa, cúvni si, alebo jak to vytočíš, no to by si mal zvládnuť. Dobre, spomaľ a prednosť v jazde, pozrieme sa, či nejde auto zľava. Ide niečo? Prečo otváraš tie dvere? Sa dívam, či ide auto. Na čo tam máš to okno? Nejde. No, tak zavri dvere, zavri si dvere. Dobre, automatika očividne a ideme pomaly. Ide auto, odbočuje auto. Tak, dobre. Teraz čo? Drž sa v to prvú, hlavne nechod do protismeru. Dobre. No poď, môžeš to dať ešte. Čo on? 3? 10-ku. 3? No, daj si 3. Už to tam je. A ideš A kde sa mám dívať, či to ide 50 do piči? na tachometer. A jak ma pozrieť na tachometer, keď sa dívam na cestu? Pozri sa na tach 50. Nie, ja sa tam nepozriem. Nejdeš 50. Ja sa tam nepozriem. 50 je 60. A ako sa tam mám pozrieť asi? Zastav. Tu nemôžem nikde stať. No a poď, nájdeme nejaké miesto, kde zastavíš. Len sa udržuj takto. Za nami ide. Za tebou. Kamión. A čo ti spraví? Však on ma chce nabúrať. Proste drž sa v tomto pruhu a poď. Pomaly poď. Počkaj. Čo počkaj, komu tu týkaš? Vidíš, prepáčte, ale ja som taký vynervovaný. No, poďme. Keď už blondína urobí vodičak, tak ho musím urobiť aj ja. No, ty ho asi nespravíš, ako to tak vidí. To čo tu je? Díva nejaký chlap. Sa tu To čo mi oznamuje? Pracuje sa tu. Spomal na 30.